Ministerstvo školstva už vlani schválilo nový štátny vzdelávací program, ktorý je súčasťou kurikulárnej reformy plánu obnovy a odolnosti krajiny. Zavádza postupné kroky a školy sa na to môžu aktívne podieľať. Do tretieho kola testovania sa zapojili aj dve popradské. Od roku 2026 už bude nový štátny vzdelávací program povinný pre všetkých. Do pilotného overovania novej kurikulárnej reformy školstva sa od septembra budúceho školského roka zapoja aj dve popradské školy spoločne s ďalšou stovkou škôl z celého Slovenska. Táto nová kurikulárna reforma prináša so sebou aj nový obsah vzdelávania, ktorý je vlastne usporiadaný do troch cyklov v rámci viacerých ročníkov. Prvý cyklus zahŕňa 1. až 3. ročník, druhý cyklus 4. až 5. ročník a tretí cyklus 6. až 9. ročník. Napriek tomu sa ale nebudú rušiť zaužívané dva stupne vzdelávania v základných školách. Ide o postupné zavádzanie reformy a školám sú v tomto pilotnom overovaní k dispozícii regionálne centrá podpory učiteľov. V podstate školy, ktoré sú v tomto pilotnom overovaní a zavádzaní, vychytajú ešte nejaké muchy, nedostatky, aby naplno naozaj táto reforma mohla sa uplatniť od roku 2026-2027 na všetkých školách. Popradské školy sa už istý čas postupne vzdelávajú a spolupracujú. Ako prvá na výzvu zareagovala základná škola s materskou školou na Tajovského ulici, ktorá sa chce na zmenu pripraviť zodpovedne. My sme sa rozhodli vstúpiť do toho v roku 2024, práve kvôli tomu, aby sme získali podporu z organizácií ministerských, čiže z NIVAMu a z RCPU. A táto podpora už sa deje, naši pedagogovia sú školení, čiže majú prvé školenia za sebou, máme podporu aj riaditeľov, kde sa sieťujeme tých škôl, ktoré vstupujú do reformy. A celá reforma vlastne spočíva v tom, nie je to nejaká zmena obsahu, čiže je to rozdelenie 9 školských rokov na 3 cykly, ale to by som povedala, že pre mňa je toto delenie také formálne, skôr ide v prístupe vo vyučovaní. Zmeniť prístup, orientovať sa na dieťa, alebo za celou reformou v konečnom dôsledku treba hľadať dieťa. Škola inšpirovala aj niektoré ďalšie. Spoločne s ňou do toho vstúpila aj základná škola na Franciscieho ulici s podobným videním problému. Chceme náš vyučovací proces obohatiť, zlepšiť. To bol jeden dôvod. A druhý dôvod bol ten, že teraz vstupujeme do reformy s výraznou podporou regionálneho centra pre podporu učiteľov, čo sa týka školení, vzdelávaní, mentoringu a podobne. Takže toto boli tie dva dôvody, prečo ideme skôr do reformy. Reforma má priniesť zmeny najmä v metódach a formách práce s deťmi. Deťom by tak mala ponúknuť zaujímavejšie a atraktívnejšie vyučovacie hodiny. Čo ešte očakávame od tejto reformy? Jasné, že lepšie výsledky, ale rovnako zmenu klímy v škole a hlavne zlepšenie vzťahov a atmosféry v triednych kolektívoch. V neposlednom rade ale kurikulárna reforma bude vyžadovať nové učebnice a tiež prípravu učiteľov na zavedenie do praxe, tak aby od školského roka 2026-2027 boli všetci na veľké zmeny vo vzdelávaní dostatočne pripravení.